Vír je chorvátsky ostrov v Jadranskom mori, blízko Zadaru. Je malý, ale veľmi obľúbený medzi turistami. Známy piesočnatými a kamienkovými plážami. A dnes ideme tam. Say you want my company. Sometimes I feel so naive. I don't wanna give up on you. Easy things aren't easy, I agree. Why you wanna... Len bude Ježiš Kristus. Práve sme v severnom Maďarsku, alebo juh Slovenska. Takže tuto máte presnú lokáciu. Be this cold to me. Why you wanna make me make believe things aren't what they seem? And it got too deep, girl, too deep. It's a problem. Fell for you straight to the bottom. People ask what happened, I go silent. I wouldn't even speak on you, but now you wanna mention me. Now you wanna mention me when you speak on mistakes. Now you wanna mention me like someone could replace me today. Now you wanna mention me, some emotional statements were made. Now you wanna mention me like you're bored of me. Maybe this means more to me. Maybe this means more to me. My eyes too fried. Hey, all these thoughts in my mind. Motives too transparent for me. I know you don't care about me. Dealing with me like some waste man. You think I live in the palm of your hand. I'm too understanding and patient. Lightning might have striking you right where you stand. And your karma's gonna be a problem. Fell for you straight to the bottom. People ask what happened, I go silent. I wouldn't even speak on you, but now you wanna mention me. Now you wanna mention me when you speak on mistakes. Now you wanna mention me like someone could replace me today. Now you wanna mention me, some emotional statements were made. Now you wanna mention me like you're bored of me. Maybe this means more to me. Maybe this means more to me. She did play with my energy non-stop. You realize that you messing with a gangster. Who get away for your karma? Tired of the little drama. If you wanna leave, just leave, no pressure. If you wanna leave, just leave, no pressure. No, no, no pressure, I will miss ya. If you wanna leave, just leave, no pressure. No pressure at all. Another banger, my girl, you want make you. Pochválený bude Ježiš Kristus. Práve sme došli do Chorvátska. Sme na odpočívadle. Nepamätám si, ako sa volá, ale sme na odpočívadle. Make you move like a rasta. Move that way, make you dance like a dancer. Give me that dance, make you do belly dancer. My girl, why you make you dance, make you move like a rasta. Move that way, make you dance like a dancer. Give me that dance, make you do belly dancer. Assalamu alaikum. Prišli sme práve na Vír, Chorvátsko. Áno, mňau, mňau, mňau. Dinko 2, 2, 3. Tá utku. Tak. A ideme práve k moru a ideme testnúť, teda ideme vyskúšať, aké je teplé to more. Lebo som tak si, mňa není vidno. Mňa není vidno.
Už sme tu. Aha, majú nové sedačky. Dík, more. Dík. Kriste, páne, práve Pavla. Hovorí sa. Nový schod je. Ideme si posvietiť na cestu. Wow, to riadne vyčistili. No poďme. Čo to je? Však tu je sucho. Však tu je sucho, kamo. Tu je sucho. Tu je ľudia sucho, ale tuto. Kamo. Ona je normálne príjemná. Akože je studenčia. Ideme hlbšie. Aha, tu sú malé. Kamo, to pekne urobili. Však, kamo, čo to... Počkaj. A poďš také malé rybky. Cítim zatiaľ. Čo je taká príjemná? Nie vôbec. A tak je studenčia. Pozrite sa ľudia, ako to pekne spravili. Ľudia, nehovorím nič, ale akože kus overreaktuje, lebo akože není až taká studená, lebo... Aha, žralok. No poď. A idem tam. Ja som Marlon, I have no reaction. Prosím, myslíš, že tu? No poďme, ideme hlbšie. Ideme hlbšie. Ale oni to dobre zasypali, ja som zvedavý kečku. Takže ideme hlbšie. Však nie som kluci. No, však a ty nie? Dobre, ľudia. Má akože flashlo, ale nehovorí, ale akože v pohode, hej? No však poď sem. Však daj si vyššie kraťasy a poď. Poď, daj si vyššie kraťasy. Však ja už mám skoro jak tong. Tong sa hôr. Ľudia akože... Je akože celkom studená, ale to už sme nahle... Ja som sa dotkol tej vody prstami. A tam je udínko. Mokrá. Ukáž sa, usmej sa udínka do kamery. Tam ľudia práve som dali rebrík. Vidíte ľudia, toto je rebrík. Však to tiežko som zasypali oným. Tu piesok ani není. Nie piesok, ale kameň. Však sú to kamene, logicky. No zajtra budeme skákať. No dneska budeme skákať. A že my tak tam skáčeme. Práve som sa skoro zabil kvôli tomu, lebo tieto hlúpe topánky sa v nich šmíka. Tak upsa. Ale pozrite sa, toto je celkom pekne. Ale toto nebolo minulý rok vybetonované, nie? A takto pekne to nebolo. No však hovorím, že vybetonované to nebolo minulý rok. Bolo, ale nie tak. Ak mám footage, tak dám ho teraz na kameru. Dík. Chceš si zobrať? Zober si. Ideme pozrieť ďalšie molo. No takže toto je druhé molo, ľudia. Ľudia, aké ma není vidno, zasvieť na mňa, potrebujem svetlo. Takže ľudia, aj keď teraz používam útka ako môjho hlavného osvetľovača, chcem vám povedať, že toto molo je o dosť hlbšie. To je všetko. Toto ako neopravili. A toto si skáčeme. Tuto skáčeme. Mega. Tu si sa minulý rok bál skákať. Sa priznaj. Áno, ale skočil som tam, lebo som Marlon. No skočil si, lebo sme ťa donútili, lebo ty by si inak... Ty by si tam inak nešiel. Ty si tam sa bál. My sme tam skákali a ty ma... Tak robil útko, že? Ja som PDD, tak. Takže ľudia, máme tu ochutnávku Fanty, Tutti, Frutti, Zero, Sugar, Muga, Gugugu. A tak to vyzerá. Vyzerá to ako jar. Vonia to divne. Gumoví medvedíci. Tak na zdravie. Mne to chutí? Není to zle. Mne to príde. Neviem, ako sa volá tá vec, ten cukrík alebo niečo také. Ako keby tam bola potom čistá voda ešte pridaná. Však, ale akože... Pizza voda. Ale... Nič moc. Ja by som tomu dal tak 60. Alebo 5. 7. 5,5 z 10. Pán Ježiš Kristus, váš obľúbený ochutnávač Anko. Má tu ďalšie noodles od tej istej firmy, ktorá spravila tie minulé, čo som mal.
Ak si nepamätáte, ktoré, tu je flashback. Chicken teriyaki. No, takže ideme ochutnať. Ja som to kus zle spravil, takže nevadí. Ale takto vyzerajú, ako čisté, mali vyzerať takto. Ale vyzerajú tak čisto, tak ideme ochutnať. Nedám kosti, dám tú prichuť. Nič fenomenálne. Toľko to by som tomu dal. Teraz ma napadnú, takže editor sem, daj, koľko by som si dal za to. No.